Šašmom Boratov. Chuták to bol, celý víkend otrasný tón. Bol to techno maratón, samé tuc, tuc, bum, tuc. Kričala som po dedinsky, už ticho buď. Každý víkend mimo dom chodíme a pomaličky si svoje robíme. No s týmto sme sa prvýkrát stretli, až sme na duši od toho skrehli. Vtedy sme na jednej chatke boli, keď bol tento maratón v okolí. Celý víkend mal non-stop prebiehať, tuc, tuc, tucovať a bubnovať. Všetko sa to lesom ozývalo a nám sa už ani spať v noci nedalo. Elektronicky zmixovanú hudbu bolo počuť iba. Kto toto povolil, bola riadne veľká chyba. Iba dudenie a žiadny spev, naplno reproduktory a iba hlasný rev. Sťažností na to bolo veľa, čakali sme, kým to príde do cieľa. No neprichádzal a stále hlasno hrali. Už sme z toho až nervy mali. Bez prestávky to išlo deň aj noc. Už bolo veru toho hrozne moc. Sťažnosti viac a viac pribúdalo. Pani písala, že sa jej dieťa na to zobudzalo. Ďalší pán sa sťažoval, že sa s tým vtedy mordoval. Jedna chorá babička si dokonca myslela, že sa vôňa na Slovensko vrátila. Jej vnúčka to na FB napísala hnevlivo, že púšťajú Rašo teda ozaj. My sme chatári 5 km mám odtiaľ asi, ale už som si chcela vytrhať kvôli tomu vlasy. Púšťali to v nejakej blízkej v dedine a na poli. Kto nemyslel na tých ľudí, z nej boli obyčajní voli. To bolo hrozné aj pre nás blízkeho okolia a vraj to tam každý rok povolia. Nechápem, ako toto môžu tým ľuďom tam robiť. Mali by toho človeka za to riadne dobiť. Keby to aspoň bola pekná hudba normálna, no toto vraj je akcia formálna. Veľa ľudí by to chcelo zakázať, veď na to sa nedá ani tancovať. Sťažnosti viac a viac pribúdalo. Pani písala, že sa jej dieťa na to zobudzalo. Ďalší pán sa sťažoval, že sa s tým vtedy mordoval. No maratón, techno maratón.